si to mohol spraviť? Cerka, ja dovolím... Cerka, prosím ťa. Počkaj, Mercedes! Dovol mi, aby som ti to vysvetlil. Mercedes! José Ignacio. Sesternica, čo robíš? Myslíš, že sa matiku naučíš civením do steny? Rozmýšľam, pretože jedno cvičenie mi stále nevychádza. Ukáž, ktoré. Aha, už viem. Ulisesová poučka. Ahoj, Kristína. Ako sa máš, dcer? Ahoj, striko. Ako ide učenie? Dobre, ocko. Čo tu robíš o tomto čase? Chýbaš mi, tak som využil voľnu a prišiel som ti dať pusu. Je to zlé? Naopak, To som perfektné. rád. Aspoň si trochu vydýchneme, však, sesternička. Áno, to je super. Idem vám uvariť kávičku. Ale nie veľmi silno. Jasné, jasné. Tak ako sa máš? Učíš sa? Veľa sa učím, oci, ale mám na teba otázku. Áno. Keďže sme teraz sami, rada by som sa dozvedela, ako to vyzerá medzi tebou a mojou mamou. Čo ti to napadlo? No, ale nie, že sa nahneváš. Večer som vás počula zhovárať sa a pripadalo mi to veľmi nežné. Áno. Takže ty počúvaš za dverami, čo? Oci, nebuď zlý a nehnevaj sa. Prečo? Keď som počula, ako sa k sebe máte, nechcela som vás vyrušovať. A mal si vidieť mamu, keď si odišiel. Ostala potom ako vykoľajená. Vykoľajená? Čo ty myslíš? No, zdala sa mi byť veľmi rozcitlivená, dojatá. Naozaj nám bolo spolu dobre, dcérka. Dokázali sme si hľadiť do očí. Normálne sme sa o všeličom porozprávali, bez hádok a podráždenosti. Oci, naozaj máš moju mamu rád? Povedz mi pravdu. Chceš sa k nej vrátiť? Dievčatko, ty a tvoja mama ste pre mňa všetkým. Rodina je prvoradá. A nech by sa dialo čokoľvek, je posvetná a má vždy prednosť. Nerob sa, keď ste boli spolu, často si sa správal inak. Ale nie. Vieš, dcerka moja, manželstvo je oveľa zložitejšie, ako sa zdá. To pochopíš, keď sa raz vydáš. Ja vás ľúbim z celej duše. Jediné, čo chcem, je vrátiť sa k rodine, rozumieš? Nevieš si predstaviť, ako ma tvoje slová dojímajú, ocko. Lebo ja chcem to isté. Sme tým a ak budeš niečo potrebovať, rátaj so mnou. Dobre? Chcela si so mnou hovoriť, Franciska? Áno, Lupita, poď ďalej, prosím ťa, sadni si. Veľmi rada. Musíme vymyslieť, ako urýchlime požičiavanie kníh pred polročnými skúškami. Práve som na to myslela, keď som dokončovala digitálny archív. Áno? Mám nejaké zaujímavé nápady. Rada si ich vypočujem, pretože... S dovolením, Franciska. Prepáč, že ruším, ale mám tu správy, ktoré musíš podpísať, aby som ich mohla odfaxovať. Samozrejme. Počuj, aký bol včera koncert? Od rána mám toľko práce, že som sa ťa naň doteraz ani nestihla opýtať. Bolo to dojímavé. Naozaj. Veľmi dojímavé. Tá žena má hlas ako víla. A keď spieva, všetko o vás vibruje. Bolo to božské. Áno, viem si to predstaviť. Ale ako ti bolo s Augustom, Franciska? Ten ti nerozvibroval srdiečko? No, bol ku mne veľmi pozorný. A navyše tá hudba bola taká krásna, že som sa trochu rozcitlivela. Až nakoľko? Chcem povedať, že v takom ideálnom ovzduší bolo naozaj ťažké ubrániť sa citom. Takže ste s Augustom trochu pokročili? Franciska, nebojíš sa, že urobíš niečo, čo budeš ľutovať? Počkať, tak aby bolo jasné. Vôbec nič sa nestalo. Upokoj sa, jednoducho sme boli k sebe milí, nič viac. Ak by som aj urovnala svoj vzťah s Augustom, nebude to pre nič iné, len kvôli mojej dcére, kvôli Solange. Začínam byť veľmi nervózna. No tak. Nie. Valentina, upokoj sa. Si tu so mnou. Vydrž. Sebastian, je tu tma. Prosím ťa, zasvieť. Dobre. Čože? Toto je to svetlo? Je veľmi slabé, Sebastian, nič nevidím. Upokoj sa. Je tu strašne málo miesta. Valentina, pre nás dvoch to úplne stačí. Upokoj sa. Je to tu hrozné. Jasné. Cítim sa ako v truhle. Čo to je? Valentina, pribíjajú zvonku klince, to je všetko. Neboj sa. Sebastian, prosím ťa, dostaň ma odtiaľto. Dosť, Valentina. Upokoj sa, dobre? Upokoj sa. Ale čo, ak sa niečo stane? Odtiaľ to nemôžeme debnú otvoriť. Zbláznim sa, chcem ísť von. Prosím. Len dýchaj zhlboka, dobre?
No tak, Valentína, dýchaj. Bude to v poriadku. Dýchaj. No tak, bude to v poriadku, rozumieš? Bude to v poriadku. Pozri, veľmi dobre viem, čo je to byť sama. Ale nemyslíš si, že by si tú lásku mohla zažiť s iným mužom? Nie je správne pripútať sa kvôli dcére k Donovi Augustovi. Si inteligentná žena, veľmi pekná. Prečo by si nemohla nájsť niekoho iného? Nie, neviem. Augusto je otcom mojej céry a to je dosť dôležité. Nie? Pri rozhodovaní to isto zaváži. Bolo by iróniou osudu, keby si začala Augusta po 20 rokoch manželstva bez lásky. Ľúbiť práve v čase, keď sa máte rozvádzať. Nie, neprekrúcajte to. Nie som do Augusta zaľúbená, ani nikdy nebudem, pretože... Pardon. Áno. Áno, senora doktorka, zdravím vás. Kedy? Výborne. Počkám, kým mi zavoláte. Moja advokátka. Vraj nás o 5 dní čaká sudca, aby sme podpísali rozsudok o našom rozvode. Mercedes! Už som prišla, dcérka, si tu? Mercedes? Jose Ignacio, na čo si prišiel? Máš byť predsa v Los Angeles. Každú chvíľu sa tu môže zjaviť Mercedes. Je doma? Videla si ju? Neviem, tuším, že nie, ale čo je s tebou? Už o tom vie. Vie všetko, celú pravdu. Dokázal si jej to povedať? Nič som jej nepovedal, čo si myslíš? Zrazu sa zjavila v nemocnici. V nemocnici? Ako sa tam dostala? Neviem. Nemám tušenie, ako to zistila. Toto je suterén múzea. Odtiaľto je prístup do bezpečnostného trezoru, kde sú obrazy, ktoré potrebujem. Ahoj, Periko. Zdravím ťa, Starky. Počuj, volám ti, že už mám tú pištoľ, ktorú si objednal. Neregistrovanú. Si istý tým, čo chceš urobiť? Vieš, niečo iné je kradnúť, ale toto už nie je žiadna psina. Áno, ja viem. A práve mi napadlo niečo oveľa lepšie, ako zabiť ich. Nerozumiem ti, čo zamýšľaš. Zistil som, kde budú kradnúť. A dám polícii echo, aby ich pritom prichytili. Nech ich strčia za mreže ako mňa. Nech tam hoci aj zhnijú. Čože? Zbláznil si sa? Keď sa to tvoja stará dozvie, spolu s jej milencom ťa udajú a znovu skončíš v base. Pre Polišov už neexistujem, Periko. Na to nezabúdaj. Končím, potom sa ozvem. Ide o 2 šagalov, 1 Sutina a 1 Baltusa.